Dobre sa vám, ty? Jo, dobré. A ty? Čo robíte? Tá Ja ležím. si som... Ležíte, pod dekou ste takisto ako ja, ne? Hej. Hej? No? A teplo vám je? Hej, teplo. Počkaj mi ešte 5 minút a uvidíš potom, aké teplo bude. Hej. Uvidíš, že už normálne sa tam budeš potiť. Lebo poviem ti teraz rozprávku. Chceš počuť? Hej. No, počúvaj. Bola raz jedna žaba. Dobrosrdečná. Prenášala každého z jednej rieky na druhú. Nič za to nechcela. Zdarma. Raz za ňou prišiel škorpión, aby ho tiež preniesla. Žaba odmietla. Bála sa, že ho bodne. Veď je zlý. Škorpión sa jej prosíkal, presviečal ju, že potom by sa v prúdi utopil spolu s ňou. Vieš čo, žabu to presvedčilo. Vzdala škorpióna na chrbát a keď boli presne v polovici cesty, zacítila na chrbte veľkú bolesť. Jaj, môj chrbát. Potom sa opýtala žaba. Škorpión, prečo si to urobil do piči? Škorpión sa na ňu pozeral a povedal. Čo ja viem, som jednoducho taký. A tam sme zomreli v rieke, tam sme zdochynali v močarisku. Čo už teraz, Žak, akú máš piču? Teplú alebo studenú? Čo? More mám čistý horúci koko teraz. Dobrý príbeh si povedal. Brutál. Chceš počuť ešte druhý? Hej. Počúvaj, sem Indián. Bola raz jedna červená čiapočka. Ale tá červená čiapočka mala toľko peniaze, že haba dej. Robila sa, že je chudobná, vieš. Tá išla vonku na ulicu a žobrala. Dala na seba veľký koberec od prachu, premenovala sa na terču, napísala si cedulku, že terča, dala na seba veľký koberec, sadla si ku tesku a začala žobrať. A potom prišiel ku nej tento. A ona mala ináč plno peniaze, vieš. A prišiel ku nej tento mrázik. Povedal jej, že zima ti je, dievčatko. On jej povedal, áno, mrázik, mne je veľmi veľká zima. A chytil mrázik, vyťahol nôž, áno, zima ti je, ešte ti je zima. Bojíš sa, zima ti je, nôž mám v ruke. Ty teča. Nie, nebojím sa, ale zima mi je, nemám peniaze. Rovno na rovinu povedala. Diktorov mrázik, nemáš peniaze, nám tu máš. Vyťahol nožik, pich, rovno do srdca. Dikterča. Ty koko, na čo si ma zabil? Veď tu máš plno peniaze vo vrecku, iba som sa robila, že som chudobná. Tu máš vo vrecku plno peniaze, aha. Tu mám vo vrecku milióny mám. Som milionárka, bilionárka. Vyťahol plno peniaze. Dik mrázik. Vyťahol nie, terča zdochla. Zdochla terča. Mrázik. Mrázik si zobral peniaze. On sa stal veľký milionár, mrázik. Terča zomrela a terča v noci mrázika každý deň. Vieš ako? Že mrázik doteraz sa nevie vyspať a terča je hoci taký zabijak, že habateľ. Brutál. Brutálny príbeh, ja si myslím. Máme ešte jeden príbeh. Chceš počuť? Už nechcem počuť. Ja ti aj tak poviem, aj tak ti poviem. Počúvaj sem. Do piči. Vila rozborila, poznáš? Hej. No.
Vilo rozbojov. My sme ináč kamaráti veľkí s Vilom. Textovali sme pred niekoľkými rokmi. Počúvaj. Ja a Vilo mne dlží 5 miliónov eur. Hej? Ale nikto o to nevie. Nehovor to nikomu. Nikto to nevie. Iba ja, Vilo. Dlží mi 5 miliónov eur. Ale ešte nechcem tie peniaze. Ja ešte mám peniaze. Ešte nechcem. Potom to neviem. Ale už mu zavolám tento týždeň. Chcem naspäť peniaze. A už nebude to ako predtým. Že budem sa hrať na dobrého. Teraz budem zlý. No Vilovi teraz chcem... Počujete ma, alebo kašľať budete? Keď kašľať, poďte z nemocnice. Vilovi iba toľko odkazujem, Indiáni. Že vysíval som mu sen samovraždu. Pôjde hore na 9. poschodie a bude musieť spáchať samovraždu. Tak choď. Ja nejdem spáchať samovraždu. Prečo? Lebo ešte nie je môj čas. Ja idem spáchať, vieš čo? Idem spáchať to, že idem do banky a idem spáchať veľkú lúpež v banke. Lebo nezaslúžia si bankári, nezaslúžia tie peniaze, čo oni tam majú v banke. Oni tam držia peniaze na silu mocou. A tie peniaze chytia a vytlačia z tlačiarne moje, veď to je iba papier. Veď chytím a zapálim. Keby to bol aspoň taký kus, že to je také železo, že sa to nedá zničiť, že titán, že fakt, že nedá sa to zničiť, tak OK, dobre. Ale fakt, že je to iba papier. Takže ja idem do tej banky a nie, že ja si zoberiem tie peniaze. Že ja si zoberiem. Nie, ja vieš, čo robím? Chytím zapalovač, vyliem benzín a všetky peniaze zapalím. Nech svoria. Nech nikto nemá peniaze. Keď ja nemám peniaze, nikto nebude mať. Nikto. Ani bohatý, ani chudobný. Nikto. A uvidíme potom, čo budeme robiť z peniazy. A vieš, čo budeme robiť? Ne. Všetko sa bude dávať zadarmo. Všetko bude zadarmo, na to sa priprav. No dobre, už dlho ste tu, už vám odišiel čas. Hej, nerob, nedávaj ma preč. Poďte preč. Teraz tak to iný poďte. Servus. Ahoj. Ako sa máš? Nemám sa dobre, Moretku, v nemocnici som. Hej. Dek vypol sa. Zlakol sa. Prečo? Nazdar, Stepeš. Nazdar, Morečku. Co, jak zima ti je tam v Londýne? Tu sa nekúri, tu je drahá energia. Za to popalil si, nie? Tu je zima. Už si nemyslíš, že ideš do Londýna a všetko ti dajú zadarmo. Nie. Ja to tak nevidím. To si už iba myslím. Všade dobre, doma najlepšie. Tu v Londýne ideš do miesta, cigáni nie sú, nevidíš ani jedného cigana. Iba preč z Londýna, ďalej z Londýna, tam sú cigáni. Ale A Indiánoch tam si stretol už Indiánoch? tu sú, Morečko, Indiáni. Indiánky sú, Indiánky. Vieš, ako sa mi pozerajú na kokot?
Tak nemáš onu čajočku. Ja včera som preto nestreamoval, vieš, aj predčerom, aj predprečerom. Lebo ja už cez týždeň nemôžem streamovať, ja nemám čas. Ja už chodím do roboty. Ja tu mám robotu. Ja už som hore v kancelárii na 8. poschodí, tak sa volá firma, že Canada Water. Tam som hore na 8. poschodí a tam podpisujem list prezidentovi. Že takú prácu mám, čo viacej zarábam tam ako na TikToku. Ja už nemusím TikTokovať. Ja už tu som v Anglicku, ja už tu budem daj mi rok mi daj. A vo vrecku budem mať kľúč od Mercedesu. Nazdar. Čau, čau. Chcete počuť novú pesničku? Čo? Jenny, ďakujem ti za srdiečko. Chcete počuť novú pesničku odo mňa? Od snajpera. Čo? Narty, thank you. Ale ja už nemusím tiktokovať, Narty. Ďakujem ti za ružičku. Čo? Chcete počuť všetci piču, áno? Nie, no, ja už nemusím tiktokovať. Nerozumieš? No počúvajte. Toto je moja hra a vyhrám iba ja. Hra je pripravená a vyhrám ju len ja. Pochopili ste ma všetci, túto hru mi neprekazíš, nechaj ma v nej prežiť. Zaslúžim si kvety, ružičky, za mnou stoja všetci. Aj tí, čo mi ublížili, ma začali mať radi. Hovorte mi víťaz, táto súťaž je iba moja. A neprekazí mi to žiadna láska, ani zrada. Zbavím sa aj draka, nedovolím nikdy, aby som stala ďalšia chyba. Moja hra, moje pravidlá, pripravte sa, hra sa začína. Neotvorím ani ústa, budem ticho ako mucha.